všetci ľudia, to je Brejke, dneska sa stretávame o ďalšieho videjka. Dneska budeme točiť 3 hry, ako hrám na mojom telefóne, takže daj like, odber a ideme na bed. Takže prvá vec, čo by sme si mohli zahrať, je Real Drift Lite, je to o hrách. Takto. Ja mám pôvodne teraz toto auto, ale prvé, čo dostanete, je takéto červené, takéto červené, druhé toto a tretie toto americké. Aj to červené a iba toto jediné má na pravou kormán ako v Európe. Ale toto je najrýchlejšie, tak dáme to. Dáme aj zvuk. Áno, dáme to na plné. A ideme na to. Mám to radšej tichšie. Jasné, že tu bude niekto proti mne zavodiť. Nevšimajte si, že ja som ešte v tom taký nubej, keď to už mám dlho. Práve prišiel aj Dinosaur. Ja si myslím, že na ktorom to bolo. Ale na ktorom to bolo. Je to proste, toto sa mi, je tu aj viac takých, ja som si to už ponastavoval bez hudby a tak, lebo ja chcem počuť ten motor, ako všetko preradujem. Nerob, teraz som o tom točil videjko. Ako to všetko preradzujem a aby tam nebola proste tá hudba, mi to neničila. A tak, tie drifty, za to dostávam peniaze a teraz si šetrím na auto za 40 000. Také, čo je najnovšie tam. A ja som dal Brejkovi odber, tak by si mal aj ty. Či nie, like som mu dal, no tak by si mal aj ty. Ale aj odber by si mal. Presne. Aj Dajmikovi dajte. Prehral si. Ale je tu aj viacej drah, sú tu aj také skúšobné. Ja keď tak mám iba jednu skúšobnú, lebo tam je veľká dlhá draha. Zatiaľ najviac na kolkatku som toto auto vytiahol, bolo 306. Lebo tá draha zase nie je, ale podľa mňa by ste to vyťahli aj na 320. Keby ste sa posnažili. No. Zarobili sme si 123, bežne si zarobím 600. No, túto hru by som povedal, že hodnotím na čo ja viem, 4,5 hviezdičky za to, ja som ho zhodnotil za to, že proste je toho málo, ale za to, že je stará, no tak asi tak 5. A je tam toho... Áno, ja by som dal tiež. Ja by som dal 4,5, lebo sú tam aj také, nie že nedostatky, ale že... chybičky nejaké. A dá sa tam aspoň kúpiť auto? Dajú sa tu, však si na nej došetrím. No, že tam není noc a že sa tam nedajú zapnúť svetla, iba to mi vadí, lebo ja som taký, že na to, že to sa ja dám také detaily a že štartovať auto. Ale to nie, to ja na tomu rovno pena, lebo je to stará auta. Dobre, tak ďalšie, čo si zahráme, sa volá Football 2025, je to niečo ako FC Mobile. Tak toto vypadá. Niečo mi chce Dajmik povedať. Dobre, už mi to povedal, už mám toto je nachystané, ja hrám pôvodne za Slovensko. Idem proti Turecku. Ja odohrám niečo chvíľku, ja idem hrať. Idem hrať a potom, keď dohrám, no tak vám to takto ukážem. Ok. Ľudia, dal som prvý gól. Taká slavička. Kto hráte futbal, napíšte do komentára. Bo ja pôvodne hrám normálne futbal, nebudem sa hovoriť za koho. No. FK Kaňaka, ja to poviem. Je to jedno. Dobre, začínajú oni. Makaj. Dáme mu center. Pás teda. Ideme. Tričky nejaké. Áno, nacentrujeme mu to. A hlavičkou zakončí. Škoda, máme to. Dobre, ale máme auty. Nevadí. Dobre, keď bude ďalší gol sa ozve.
Ľudia, dal som ďalší gól. Ja to na budúce budem točiť inak, lebo to tak je také úplne. Skúsim zlepšiť zábery. Aha, takýto som dal gól. Fajný však. Dobre, idem dať ďalší gól. Ľudia, len dostal som žltú kartu. Lebo som mu hak šúchol. Podľa mňa to bolo čisté. Ja dal som ďalší gól. Dobre. Idem dať ďalší. Prišla plná chvíľka, už som dal ďalší gól. Ja to dneska vyhrám, Turky, že slabý. Ľudia, kopeme rohy. Ideme na to. Ale no, makaj. Auty, musíme vyhrať. Máme to? Napas. To som mohol mať. Pome. Yes. Máme polčas. OK, už keď to dokončím celý zápas, ale neviem, koľko to skončilo. Ľudia, dohrali sme zápas, skončilo to 9-0. Nádherné góly, dal som aj jedné, nie 10-0, dal som nádherné góly. Turkiš proste slabý. Dobre, tak tejto hre, ja už hrám dlho. Ja tejto hre dávam tak proste 5 z 5. A potom sa táto hra volá Bus Simulator. Je to veľmi dobrá hra. Toto bude mať určite 5 hviezdičiek u mňa, lebo toto už hrám strašne moc dlho. A baví ma to. A toto bude mať dokonca. A je to moc realistické proste. Ja si môžem dať, či pôjdem z Nitry do Martina, alebo z Martina do Nitry. Čo je? Poď. Dáme hlas. Dáte to mi. Dobre. Takto to nemá vypadať, lenže som to nedorobil. Naštartujem. A ideme pokračovať. Ja som to nedokončil, toto. Zapneme stierače. Ideme. Svetla. A nič nevidím, dáme to po max. No, lepšie. Kam oni nie sú happy? Je tu aj, že môžem si tu dať aj ručnú páku. Všeličo, tu mám ešte aj hudbu, môžem dať aj svetlo, ale to asi zapnem. Aha, lepšie. Ukážka mám ísť. Dáme smerovečku. Dobre. Dobre, vypneme. Zaradíme sa. Ja tuto brzdím. Tú časť nikdy nemám rád. Nie, ja som narazil. Je toto strašne úzke pre mňa. Idem. Môžeme si to aj muziku pustiť, len to nechcem púšťať. Jaj. Toto sa asi, ja som na toto videjko dal také hry, ktoré akože najlepšie poznám. Ktoré že vážne rád hrám.
Nie sú happy furt. Ale ja tu ak blázon jazdím. To sa mi nepáči. Opla. Idem. Tento autobusek asi mal ísť so mnou. Trošičku mu to ide lepšie. Skúsime zatrubiť. Brďo. A asi si to aj sedačku môžem popraviť, ja neviem. Aké happy sú už. Cibrďo. Taká spoločnosť. A už len rovno. Dobre. Povedal by som, že otvoríme dvere. Ja aj batožina najprv. Môžeme... Skipneme to všetko. 720 aj sme ale za menej. OK, toto bol plus. Dobre, tak toto by bolo... Ešte by som to aj ohodnotil túto hru. Ja som rád, že toto bude určite 5 z 5. Neviem, na ďalšie videjko asi budem vydávať o tom najhoršie videjko. Netuším, čo vydám. Dobre. Dúfam, že sa ti videjko páčilo. Nezabudni zanechať like a odber, lebo je to zadarmo. Čus.